čekám okolo Ipa Majora, odtým na Matinandruška skoro zvuším. Zle sme vyriešili, kašel, ale nemáte ho tak viacej ešte, máte tak primer. Len tam je dôležité hranici kvalitec. Tie sú také na pravidelné používanie, ale všetkého viete. Nejaké takéto používanie je najdôležitejšie. Dobre. Tam ich máme. Ale nemáte strašné. To vám to nie je. Podľa toho budeme pokračovať ďalej. Ďakujem. Osada. To je miesto. Dúfam, že si toto užijete, že sa vám to bude páčiť a že si z tohto dňa odnesiete presne to, čo si od nich máte, že budete oddychnuté, zrelaxované, nabriete nové poznatky, nové zážitky, ale aj nové priateľstvá. Ja by som poprosila Moniku z Bylinkového ateliéru, lebo má mať teraz prednášku. Alebo teda tú prednášku, nenazveme to prednášku. Porozprávame vám niečo o bylinkách a o tom, ako si môžete doma vyrobiť zdravú zelenú kozmetiku. Nejakým časom som si založila taký projekt Bylinkový ateliér, kde sa venujem práve vzdelávaniu alebo takej hre s dospelými a hovoríme si o bylinkách, o tom, ako z nich tvoriť tinktúry, preparáty, možno nejaké bylinkové zmesy. A takisto jednou takou témou je aj zelená kozmetika. Keď sme boli deti, tak sme si vyrábali rôzne kaše z blata a lepili na to zelené lístky a úplne sme potom vlastne v tom čase, keď už sme sa stali treba dospelí, zabudli, ako sa hrá. Zelená kozmetika takisto je čas strávený sa na svojom. Ja som si donesla aj takto kvôl. A naozaj vyšli skvelé, takže nemusíte sa báť o zelený Potom potrebujete vlastne niečo, čím zjemnite to maso. Sú to olejové maceráty. Takisto môžete olejové maceráty vyberať podľa typu pleti, alebo vlastne toho, čo ním chceme docieliť. Môj úplne najobľúbenejší, aj najoverenejší je klasický nechtík. A božia kvinka úplne. A prináša vlastne takéto smyslo nielenže našich životov, ale aj do tej kozmetiky, ktorú si tvoríme. A samozrejme, to je zápal veľmi hojivý. A rada ho spomínam napríklad s lipou. Lipa je zase taký náš slovenský strom. Čiže použijeme bambucké maslo, 80%, 20% nejakého teda olejového macerátu. Pokiaľ chceme napríklad anti-age efekt, tak môžeme vymacerovať rúžu, šíp, rozmarín napríklad a tomu dáme vychladnú. Dáme si vychladiť aj ten macerát.
masce rád olejový. Je veľmi dôležité, aby to bolo studené. Prišli sme na to úplne pokus omyl, keď sme raz robili workshop v lete. A učili sme dievčatá, ako robíte šľahané maslá, no nikdy viac. Není nejaký taký podobný menší fruit s ruženinom, ktorý sme skúsili? Dajte ešte. Podľa mňa tento bude lepší. Tak, čo ideme, Matúško, žrebovať, vieš? Ideme losovať o jeden proteín, hoci a nopa, ako bez bolesti. Tak poď. Obidva. Máš tam dva, nie? Ja? Na jeden chyť? Tak mám zobrať obidva. Na jedno, Matúško, jeden chyť. No, dobré. A čítaj. Meno? Adela Blahutová? Blahutová. Super. Dobre. Tak tá vyhráva olejček nopa na bolesť. Nech sa páči. A daj druhý, Matúško. Tak tento tam hodím ešte raz. Áno. Simona Brodzianska. Tá vyhráva Proteín, hoci. Gratulujeme. Gratulujeme. Vyhrkynia. Ďakujeme. Ja to nie.